počkáme. My by sme vás tu chceli srdečne privítať na tejto svadbe. Ja verím, že sa mladom manželom aj patrične potom odvďačíte a že im spravíte poriadnu útratu, aby si na tú svadbu pamätali dlho. Aby ich to niečo stálo, nič nerozbito, alebo keď tak poriadne. A teraz pár takých organizačných informácií. O nejakých 10 minút sa odoberieme do kostola, dobre? Žiaden nejaký sprievod, ani spievať nebudeme, keď chcete, kľudne si zaspievajte. Ale o 3/4 sa presunieme do kostola, môžeme sedieť vpravo, vľavo, je to úplne jedno, kto sa kde s kým lepšie cítite, tak tam sa posaďte. Poprosím vás viac dopredu, samozrejme tie prvé lavice necháme pre tú najbližšiu rodinu a potom sedíme my ostatní. A čo sa bude diať potom, ja vám to poviem aj v kostole, aj po kostole a priebežne stále, takže zatiaľ ešte na zdravíčko, na zdravie, kto ste hladní, utekajte sa najesť, aby sme o tej 3/4 naozaj mohli všetci odísť do kostola. Dobre, ďakujem. Okay. Kýšelný Erik, drahí rodičia, bratia a sestry, vítam vás v Božom chráme. Prichádzame kvôli tomu, aby sme boli svedkami manželského sľubu. A teda, keď sme svedkami, tak sme aj tí, ktorí podporujú teda týchto dvoch, ktorí sa rozhodli prežívať svoj život spolu. Milá Michelle, Erik, drahí bratia a sestry, počúvame dnešné Božie slovo, ktoré nám cirkev dáva pri príležitosti sobáša. A teda tak, ako je Boh verný, že si nepovie, že tí ľudia sú takí, že ja s nimi nechcem ani spoločné. Keď on raz povedal, že to tak bude, tak Boh je verný. To je jedna z jeho základných črt. A tak, ako je Boh verný, tak obrazom tej vernosti podľa svätého Pavla má byť aj každé manželstvo. Erik a Michelle, rozhodli ste sa uzavrieť sviatosné manželstvo. Teraz nastáva tá chvíľa, keď Kristus Pán tu pred zástupcom cirkvi a pred cirkevnou obcou sviatosne spečatí vašu lásku. Preto sa vás pred Bohom a cirkvou pýtam, je toto vaše rozhodnutie slobodné a úprimné? Ja vás v mene spoločnosti Papa Grill srdečne vítam. Ďakujem, že ste si vybrali práve spoločnosti domov. Tento slnečný krásny deň, poraj by taký bolo celý čas. Ja taká nešikovná. Pozdravme sa všetci a obrovským potleskom privítajme novomanželov Brinkovcov.